Toto bude easy win ako kokot. Som vedavý, koho mi to nájde. A som vedavý, či mi to dá, ja som ísť do goldu do piče hneď. Ja chcem preskočiť bronza silver, to by bolo najlepšie. Čo ti jebe Roland? 1254 rating má, to mi ho prečo dalo takého profíka proti mne, jebe ti? Ty skurvenec! To je najviac priebaná postavička, chápeš? Aha, to je tak jebla postavička. Podri, čo robí! Aha, to je taká priebaná postavička. Aha, to je priebaná! Podri, čo robí. Počkaj, toto je ten najväčší kokot, čo existuje, ty kokot. To je ten najväčšia pičovina, čo existuje, chat. Aha, jasné. Dobre. To čo mám ako spraviť, povieš mi? To čo bolo?! Dobre. On má koňa, ty kokot, chápeš to? Skurvenec. To čo bolo?! Ty skurva vyjebaná, smradlavý hnusák. Aha, dobre. Povedzte mi, čo je toto za kokota skurveného. Poďme, rest. Priča skurvená. Ach, bože. Demos, aby si doľudilo, čo znamená demos? Demos? 16-1 to nemá. Čo som spravil? Boha, ty si skurvenec vyjebaný, nenavidím ťa. Prosím vás, dajte tomu perníček 33 ban, ďakujem. Ďakujem, ty kokot. Tak, niekto mi napísal, že mám kliknúť demos či čo, ty kokot, chápeš? Tak ma to odjebalo. Dajte mu prosím vás permaban tomu žebrákovi skurvenému. Mali by sme si zahrať. Mali by sme si zahrať. OK, že ste pripravení si zahrať, ľudia? Dobre, idem si pre kávu. Tento neplatil tiež. Piče. Napínavé ako kokot. Kurva! Pozri, zatrpaslíka hrám, čo to nevie preskočiť. Ako nestresuj. Kúsok, ty kokot. Však ja vykúknem a dám mu hlavu, to ako nech on sa iba presrádza zbytočne. On... Jak sa to povie? Dráždí bosého hada, či jak sa to volá. Jak sa to povie, ty kokot? Dráždí bosého hada. To bola pasa, ľudia. To sa hovorí, že medvedia trapa. Poj. Ideme týmto, hej. Ideme ich rozjebať, hej. Ja idem vyhrať, ako ja som, chápeš? Ja mám taký delay na streame, že ja už som vyhral, ale oni ešte si myslia, že hrám, vieš? Ja už som vyhral, chápeš? Ja už vidím, že už som vyhral túto hru. To ty máš len delay ešte. Nedávaj mi hlavu, hej. Mám šoferovať pekne, alebo ako kokot? To je ako, hocič, že poviem, tak šoferuješ ako kokot, chápeš? Predávač. A čo chceš zrať? Ja chcem vyzerať tú právu, ale som počul, že si že si to trénoval. Žolík, počuješ ma? No? Kúkam sa ti do uška. Ty kokot. Kokot sa ti syna postavila, že ty kokotko skurvený. Hej no. I sa ti kokot postavil. Tomu ver. Ty hnusáčik. Keď niekoho ďalšieho stretnem, tak budem na 2 náboje, ľudia. Na 2 náboje, uvidíte. Hen tam je to auto, aby som tam chcel ísť ľudia strašne. A hen tam je kokot, dívajte sa na 2, hej. Čo ti jebe? Rest je kokot, kapa 1, 2, 3 do chatu, kapa 1, 2... Bože. Ježišmarja. Chcel by som mať 15 jak on. Čiže by ma to tešilo. Kto si v čete, jak sa voláš v čete? Erberos. Erberos. Kurva! Ježiš. To je škoda. Nie! Double kill, bro. Reste. Nice. Si to udelám. Čo ti nieko zajebal, je takto. Viete čo? V prírode prežije len najsilnejší chalani. Alebo tá najväčšia Alebo ten svinia. najobľúbenejší. Pozor, za tebou! A čo ty si mi povedal, kde sú tí kokot jebnutí? Čo ti jebe? Jebo si ich, či nie? Vy ste zvezli z nebudí, pozerám na skurvený bodák. Matky si opäť dobrá!
V mojej vile som, v mojej vile. A kde sú tí typci? Tu sú niekde, všade. Kde sú? Žolík, vymyslí nejaké rým na ľudka. Grinder by povedal hneď. Pes nám spadla. Ktože nám ju postaví, starý Reddy není doma a jeho mamka je nestraví. Pec nám spadla, ktože nám ju postaví, starý Reddy není doma a mladý to nespraví. Zavoláme šéf kuchára, hnusného Grindera, on sa píka navalí a už je to hotovo. Takmer rým, bro. No poj. Aha! To čo je? Žolík! Ja som sa sám zabil! Bože! To je jaká pičovina! To bolo čo? Jak ma to mohlo samého zabiť? Čo robíš, Žolík? Prosím! Grinder, si skurva! Vyjebaná! Poď do piče, Grinch. Aha. To som ja zomrel? Ty ja som skoro skapal. Aha. Kde ste vyhrňusáci? Áno! To bolo čo, ty kokot? Čo to kurva malo byť, povedzte mi? Ty kokot. Potrebujem zbraň. Žoli, choď za ním, choď rozjebať, lebo ťa dobijem, ty žebra, choď za ním. Choď za ním, ti hovorím. To je kokot. Čo ti jebe? Choď do piče, ty máš report, kde ho reportnem? To seká jak porno. Reddy, ide si do piče, ty hovňák. Ty kokot skurvený, zabudni Reddy. Do piče. Tam máš. Vždy sa tam ojebe, že? To čo bolo? Pros! Reddy, ty skurvený punkhard vyjebaný. Počkaj, ty si taký šťastný. Hráme, Žolo. Kokot, ja nemám ovládač. Sliepka! Pomoc. Toto neviem, to som počítal. To čo je? Pomoc! To čo mám... Skurven, no. Žoli, jak ti tam rozjebalo do strany? Kto vyhral? Ja? Zas? Prosím! Ja som prehral! Žolík je predo mnou, tak to je piči. Ok, Žolík. Žolík, ideš ako kokot, tvoj Žolík. Čo ti jebe? Čo robí ten Žolík skurvený? Za tú sliepku, aha. Robí si srandu! Čo spravil? Žolík náhoda. Žolík, aká náhoda. Čo ti jebe? Žolík vyhral, dobre? Poďte. To čo je? Stojte! Ideš do piče? Grinder? Kam ide to kurva? Do piče, skurva! Mám bedničku, ty kokotko. Prosím, a ďalšiu bedničku tam máš, ty... Nie! Ty skurva! Čo robíš? Prosím! Prosím! Áno! Čo ti jebe? Kurva! Žolík. Doprava. Dobre, drž piču, prosím ťa, nerozstyluj ma. Nerozstyluj ma. To bolo čo? Rozstyluješ ho. Žolík, ideš do piče? Ty skurva! Len tam ostaň! Ty hovno skurvené! A tu je, už asi 2 mesiace ťa sledujem. Aha, tu je, sleduj sa. Je to dievča, pozri sa. A nemá tu fotku. Ležím uprostred ulice, prosím, zaberte ma, odkopnutý vlastnou vinou, som na tom najhlbšom mieste a zostúpiť sa už nedá, odkopnutý. Dobre, Grinder, dobre. Dosť dobre. Ale sa nápoj. Maj som piči z teba. Poď Grinder, začíname. Bol pokřik. Hutamata. Hlasnejšie. Hraj nahlas, vydržte všetci. To čo je? 0, Jak zalagovaný sa to tam vstaží. Kto sa tam plazil z unima? Ja. Čo robíš, Grinder? Čo si na heráku, či čo? Kde som? Čo ti je? Jsi na Bčku, Grinder, pletni bombu! Pletni bombu, Grinder! Nemáš drop frame, teda mám obraz a net mám Grinder, okno. plenty Teraz nemám bombu. drop frame vôbec. A pletu, díky sa nemôžem hýbať.
Dvoch sme zajebali vonku, kurva, a my to prejebeme, že čo ti jebe, to prečo tam keby na tej streche skurvené, ja vás zajebem. Normálne sa, ty kokot. Normálne sa cítim, aké by to je tornádo v tej izbe, ty kokot, chápeš? Také mám nervy, jak ma tu normálne točí na tej stoličke, ty kokot. Choď pomôcť svojmu. Grinder, pomoc mi, kurva. Bež, Grinder, defuse bombu, čo robíš? Čo ti jebe, to nie. To je halus. Na rampe je, ty kokot. Grinder, to mi nehovor. Nesekáš, ty kokot, čo robíš? Defuzuje. Ojebávam ho tak s tebem. Čakaj, nechod tam, Ostaň. Teraz, choď. Bež. Poďme Grinch je klačerino! Klačerín, ja som posledný, chalani. Dobre, nič nové, chlapci, ale toto je halus. Nebudem hrať! Čo bolo za vreskot? Vreskot 4 v priamom prenosu. Počkaj, ja nebudem nikoho zabiť, lebo mám na vás také nervy, že mám 6 fragov a nebudem mať ani 7 na konci hry. Ja som mal len 4, som odjebal. Ty piči, na spame a dostanem bana a idem do piči. Black Desert, jebem na teba. Kde si ty kokot? Počkaj. Neschovávaj sa. Počkám, kým príjme trošku ďalej, aby som nedostal ban. Ako hlavu dostaneš? Dobre. Nice! Super, dík chalani, dík ready, po piči, som rád. Dal som ti, že... Som rád ako kokot. Ja. Ako turista, ty kokot. Krásne. Čo na tom Netrafil som ho. pravda. A teraz ti hovorím, že idem do piče, vypínam stream. Končí 24, chceli ste to? Čo ti je, mám nervy ako kokot. A vy skurvené pleby vyjebáne, čo so mnou hráte, nenavidím vás, každého jedného. Jaké pleby, ty kokot, to by si mal piču. byť rád, že ti platíme, ty kokot. Vítaj, Ja som ti dal už 9 slubov. nebaví, to pičo. A ty mám... Je už stalo top, ahoj láska, ako si na tom frajerke mi práve odišla na chatu, takže tuto strávime spolu, teším sa. A s kým strávi nás tvoja frajerka? Čo ti jebe, kapo? Držím palce, aby to dopadlo dobre. Dík starý. Barney píše, že dneska na chate prídem o panictvo a typek mu napísal, že a týždeň si nesadneš. Barney, čo ti jebe, si mu čo zajebal ty kodras? Choj do piče. Ty máš vodičák? Grinch? No, 16 rokov. To sa nestalo, čo to, okej? Tá ty kokot. Dobrá. Stupy na streche, na 100%. Chápeš, Grinder je predo mnou. Veď easy a teba... Trafil som sa tam? Ja som sa trafil von? Čo ti jebe, poď sem niekto, pri mňa. Grinder, poď sem. Ešte hrajte tak. Kde máme to? Poď sem, odtiaľ to pozri sa, si tu? Odtiaľ som sa trafil von na strechu granátom, hečkom, dobre? Odtiaľ to som hodil hečko. Neberím. Bá, hodil som tam. Mejne ty kokot, zabite ho rýchlo. Čo ti jebe, to bolo čo? Rampu bežia. Grinder, ty skurvený, priebaný, skurvený prikokot! Je pri dverách. Ber bota, Rick. Berím, lebo Grinder je má ojebal ako kota jebleho, vieš. Bežia rampu, vieš, tak som vybehol na za dverami, týpek. Ja idem skúsiť do chrobata. Asi som to dojebal, ale nemal som ísť. Zomrem. Ty tam. Na sile bol. Majú eko? Hovna vyjebané, skurvené. Kde boli? Vonku, na strechách, jak pavúci skurvení sa schovávali predo mnou. To čo sú za retardi proti mne, ma jebe. Drž piču, Grinder, keď hovorí. Ty drž piču, ty kokot. Tu sa Prečo nerozprával. akože týkaš, ty kokot? Retardované hovno. Ty si kokot. Dobre, že si dostal banty, keď sme vyhrali aj bez teba, ty žeba. Ale dostal som vien, ty kokot. Nedostal som nič, ty chuj. Dostal. Ty ťažko. Ja neviem, čekám mi počítať! Lebo si zasekaný kokot. Ja budem to 300 ľudí si ma pridáva, ty kokot skurvený. 88 ľudí to piče, 100. Daj, pridajte si ho všetci. Pridajte ho. A na čo? Grinder sú skurvený kokot vyjebaný, ríšavý kokot hrdavý. Drž piču, ty americké hovno. Ty drž piču, ty kokot. To ti dovolili ti hovoriť do piče, sa musíš mňa spýtať. Dúfam, že ti zalaguje celý Steam. No však, ja nemôžem. KURVA! Adam, nemáš nervy. Mám to rozjebať, či mám to... Aha. Tak ja mám cvakáčky, dobre, ja som to pasoval, mal som cvakáčky, dobre, čet, videli ste to? Bež hore, rýchlo. Čo bolo? Ty
Ty, tam bola pačka hore a to na čo? Však štvorčekom zabijem, nie? Čo ti jebe? Ty skurva. Zabijem ho či nie, chat? Mám ho či nemám? To čo je? Á, ten pes tam vyšiel na druhú stranu. Hej, tam je hore niečo na streche ľudia, teda na onom. Na tom strome. Nice. Choď preto, kámo. OK. Žufanku som sa prejebal dole do nejakých oných. Čo? To ste nevideli, OK? To bol skurvený omyl, ľudia. To bolo náhoda aj kokot. Som žufaňou jebol do oného, ty kokot. Čo ti jebe? A hovorím, že idem tam, ale nebuchnem do nich. Achtung, ty kurve. Vysvetli mi, čo tu mám spraviť, čet. Čo ti jebe? V skrinke páka dajú typkovi a on dá do tej skrinke, jakej skrinke? Kde tu je? Hentej. Jakej skrinke je páka do píče? Daj to nejaká páka, čet. On to nemôže otvoriť ten pes v skrinku, chápeš? Dobre, vypínam to do píče, nebudem to hrať. Odmietam to hrať. Takže pojďme na abecedu, hej. ABCD, F, G, H, I, K, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. XYZ? Prečo mi je chat? Čo si povedal? Ešte raz to opakuj? W, kokot. A, B, C, D, E, F, G, H. A čo to je? Bojte. A, B, C, D? W. Počúvaj. Skús to odzadu. Grinder. Z, Y, X, V, B, U, T, S, R, Q, P, O, N, Ty to čítaš, ty kokotebnutý? I, H, G, F, E, D, C, B, A. Kokot. To si to nedal, tomu neverím. Neverím, že to dal. No, počúvaj, teraz ti poviem vety, hej, slova na to. Počúvaj. No. Alexander Bobec, Cigán, Debil, Erik, Fero, Goodhall, Počúvaj, ja ti poviem, počúvaj, čo spravím, počúvaj, Grinder, vidíš. Ja poviem písmeno, počúvajte, chalani, čakajte, dáme TeamSpeak, hej. Ticho. Sme tu traja. Ja poviem písmeno a kto z vás povie nejaké slovo na to písmeno, dobre? Kto z vás vyhúkne skôr, dobre? Ale jak to sa končí, alebo čo? Ako? Nie, ja poviem písmeno a ty povieš proste na neho slovo. Kto skôr, tak má proste bod a hráme do 5, kto je najlepší z vás, dobre? Dávaj, ticho. Dobre, takže ideme na to. Pripravte sa. O! Oreo! Že Oreo! Aj dobre, Grinder, máš jeden bod. Grinder, počkaj, sa spravím nové texty, jak ty kogo. Vyhoupnul do pičo, já jsem se like. Ticho. A víš čo? Grinch. Jeden bod, okej. Nie, ten vyhra bude dávať písmeno. Čo ti jebe, že... Idem, hej? Dávaj. Oreo. Čakaj, ja vymyslím ďalšie, čakaj. Ja idem. Nie, ja vyhúknem vždy, jebe ti. Najskôr ja, drž píču. Idem ja teraz. Čakaj, pripravte sa chalani, vymýšľam si písmeno práve. To je strašné teraz, to som zvedavý. Že Oreo, to je kokot. Dobre, pripravte sa, si pripravení? Rozmýšľate? Hej. OK. Otrel. 3, 2, 1, F! Fero! Fazula. Čo ti jebe? Grinder daj, pán Grinder má ďalší bod, ty kokot. Nie, on povedal meno. To je jedno. To je jedno, okej. Že Fero, jak to zaujímavé. Dobre, pripravte sa, ste pripravení? Že Fero, jak to zvukol, nie ten ide. Fazula, ty si úplne jebnutý. To najdôležitejšie, že si vybral, chápeš? Dobre, pripravte sa, ideme na to. 3, 4, no! Nina. Nevím, ty kokot. Nina. Niemand. Grinder 3 body, a to bola píčem, to mi nemá platiť, okej. Pripravte sa, musíte rozmýšľať, dobre? Počkaj, ako 3-0, ešte ho furt môžete dať. Počkaj, pokračujeme, dokedy niekto nebude mať 5 bodov. Grinder má 3, furt môžete vyhrať, hej? C! Cica! Čo si povedal, Grinder? Cica? A ty si prečo povedal cícerka, ty kokot jebnutý, to najdlhšie, chápeš, si úplne Jsem jebnutý ani na hlavu. neslyšel písmeno do piče, jdu si zapálit. Ale hovno, když som ho počul, len o nič nenapadlo, ty kokot. Určitě, ty kokot.
Oro. Ja som povedal. Čo si povedal? Orol. Úrol? Ja som povedal UV. Grinder povedal uhol, či čo si povedal? UV. UV? Povedal orol. Povedal orol na U. Čo si je? Čo si zajebal, Grinder? On povedal na U, že orol. Jak si mal povedať na orol? A ty si povedal čo, Grinder? Ja som povedal UV. UV? No. UV nič není, ty kokot. Je UV, že počúvaj, Mišo, stopni mi, že za koľko poviem všetky písmená slova. Hej, rýchlosti. Čo všetko povieš? ABCD ako? Celú abecedu, hej. Dobre, vidíš, stopnem to. A Vidíš. za koľko to dáme, hej, no. A poviem Vydrž. ti kedy, hej. Počkaj, čo sa mám dať? Počkaj, ja potrebujem stopky. A nemôžem používať mená, hej. Stopky EU, vydrž. Takže nemôžeš používať mena. Jako počkaj, ty chceš čo používať? Jako ja ti poviem hovoriť, alebo ja... Nie, ja mám napísanú abecedu, nie ABCD, EFG, ja budem na tie písmená hovoriť slova, rýchlosti za sebou. Aha, za okej. koľko dám celú abecedu. Dvojité V sa nepočíta, na to neviem nič. No počkaj. Takže, počkaj, nadiktuj mi najskôr písmená, keď to má, ne? Ja mám už písmená. A, B, C, D, F, G, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, R, O... Díky drž piču! O, P, R, S, T, Q... Nie, Q ide pred OP, Q, R, S, T. O, P, Q, R, S, T, U, U... V, Jako? V. No, A dvojité V, no, X, X, Y, Z. Y, Z. A do dvojité V, ne, do piči to není A kde slovenská máš abeceda. Ale viem čo... Dáš na dvojité V a poj. A kde máš mekčenie, ty kokot? To bez mekčenia... Dobre, kápo, som zvedavý, vydrž. Tu máme ešte Ne, písmená, to- dobre, takže ideš po prvom, hej? Po prvé ideš, okej. Povedz, kedy Takže. môžem začať. 3, A bez 2, 1, teraz. Anorexia, boba, celaskon, debilko, električka, fero, ferník, priel, fraj, good game, horník, Istvánova, cukráreň, Janko, trtka, kalameny, lama, mama, nemám, opravil, poruchal, kvalita, rakúskeho salama, svinia, tumor, ústvica, jamtel, Vilma, vypiedálaj, sena, jes, zelenina. Čo ti jebe? Dám stop. Čo ti jebe? Počúvaj, tak to bude mami také horko, že normálne... Kvalita. Také mi horko, ty kokot skurvený, že normálne som asi to nezvládol teraz. Čo ti jebe, tak to bolo halus, počúvaj, normálne mám to vyzvestír. To mi nehovor, že takýto skurvený deck a budem vyhrávať, ty kokot, chápeš? Takáto píčovina decka. Next game please? Dívaj sa, next ban please. Rip. Čo ti jebe? Na čo? Please. Ban please. Dobre. Nemám mohla tak kurva... Nemám mohla tak kurva trafiť, vyjebaná! Skurvená! Chlapci, je piča. Dobre, to sme prejebali, kokot chlapci, tak si poviem. Dobre. Dobre, pekne si, to si obidvoch. Počkaj, budem ho trafil som ho. To bolo čo? Svízo! To som ja! Retardovaný kokot! Padol som skoro do toho. Dobre. Svízo! Ja ťa nenávidím, ty kokot. Svízo! Ja sa zajebem, ty kokot. Nie, kto? Pozri, jak som ho odjebal, že braka. To čo mi dal? Čo ti mi dal nejakú konskú dávku do piče? To mi dal konský náklad. Svízina? Ty idiot, retardov... Ty si fakt kokot... Počkaj, to nie je sranda už. Dobre. Zabil si mu. Drž piču! Ja som zabil aj teba, aj mňa naraz, chápeš? To bola pekná pičovina, čiže videli ste to? Kurva! Skoč, 3, 2, 1, teraz, skoč! Ty idiot! Som ti to povedal, ja som mu išiel zajebať, chápeš?